Dobrý deň, volám sa Michal Katalov. Prečo som si vybral svoj odbor? Viac menej od malička ma bavili takéto technológie. Plynulo to hlavne z mojej lásky ku hrám a vždy ma zaujímalo, ako, čo a prečo všetko funguje, čo sa týka týchto vecí. Ak som sa dostal k možnosti duálneho vzdelávania v Krupine, v Broderi, počas maturity sa konajú 2 týždne v škole. Škola potrebuje premiestniť, minimálne na našej, premiestniť žiakov na firmy, aby vyplnili vzdelávací čas, čo máme chodiť do školy, tak každý žiak si má individuálne hľadať vlastnú firmu. Ja som mal šťastie, že moja škola akurát uzatvárala s firmou Broder zmluvu a naskytla rovno možnosť, že sem nastúpim, keďže v slovách svojich vyučujúcich som šikovný žiak. Tak som sem nastúpil na tú 2-týždňovú prax a rovno z toho vznikla aj možnosť duálneho vzdelávania po ďalšej konzultácii. V čom sa podľa mňa líši učenie od školy priamo v podniku? Robím tu reálne veci, ktoré nejako pomôžu a vidím aj ich reálny efekt. Veľa vecí, čo som spravil, už reálne pomáhajú na linkách a pri pracovných úkonoch. Či viem uviesť konkrétne veci, ktoré som sa naučil tu na firme, ktoré by som sa nenaučil v škole? Prvá vec, čo mi napadne, je, že som dostal prístup ku PHP kurzu, ktorý mi preplatila firma. Vďaka tomuto som sa mohol naučiť nový jazyk, čo nebola by to možnosť na praxi v škole. A okrem toho som sa reálne naučil, ako to vôbec chodí na firme, ako to funguje a akú majú súvislosti teoretické veci, ktoré sa učím v škole. A to by som jednoducho, keby praxujem na škole, sa nenaučil. Aký bol môj prvý dojem, keď som prišiel do firmy? Na prvý pohľad mi prišli aj priestory, aj ľudia veľmi profesionálni. Aj to tak je, skutočne, lebo dá sa povedať, že ako toto funguje, čo sa týka duálneho vzdelávania, tak by to malo ísť príkladom. A nevravím to len ja, vravia to aj moji vyučujúci. Na akých projektoch sa podielam vo firme Broder? Keby mám všetko vymenovať, tak by to bolo príliš na dlho. Na neskutočne veľa veciach som sa podielal, aj som pomáhal. Hlavne som dokázal vyradiť staré zariadenia a moje aplikácie, ktoré som ja vyrobil od nuly, už priamo pomáhajú na linke pracujúcim tu vo firme. Čo ma najviac baví na praktickej časti? Dá sa povedať, že viac menej všetko, lebo vždy ma zaujímalo, ako funguje takáto firma takejto veľkosti z internej stránky v IT. Ako vyzerá môj typický deň na praxi? Nedá sa povedať, že by som mal nejaký typický deň, ale väčšinou pracujem na veľa dlhodobých projektoch a popri tom pomáham, keď vznikne nejaký problém na pracovných linkách alebo niekde inde. Či mám niekoho na firme, kto by ma inšpiroval? Môžem povedať, že môj vedúci Ondrej Vozár má strašne veľa vedomostí a má strašne široký rozhľad v rámci IT. Keby som sa raz priblížil na jeho vedomostnú úroveň, tak by som mohol povedať, že som hrdý na seba, lebo reálne aj ako človek Ondrej stihol za jeden život zatiaľ to, čo by ostatní nestihli za 3. Či si myslím, že mi duálne vzdelávanie pomôže pri hľadaní práce po škole? Rozhodne, akože nemyslím si, že je toto reálna otázka, lebo každý zamestnávateľ dneska chce žiakov alebo zamestnancov so skúsenosťami. A týmto mám obrovskú výhodu nad svojimi spolužiakmi, že vlastne minimálne 2 roky tu budem mať skúsenosti. Či zvažujem ostať v Broderi aj po skončení školy? Rozhodne to zvažujem a je to obrovská príležitosť hneď po škole mať viac menej garanciu práce, lebo už som aj, dá sa povedať, aklimatizovaný s týmito priestormi aj so svojimi kolegami a myslím si, že je to veľmi dobrá možnosť. Čo by som odkázal študentom, ktorí váhajú ísť do duálneho vzdelávania? Samozrejme záleží to ako od školy, tak aj do firmy, do ktorej chcú ísť, ale myslím si, že je to rozhodne obrovská príležitosť a myslím si takisto, že neskutočne veľa sa naučia reálnou praxou v reálnej firme, kde budú robiť reálnu robotu. Ako kombinujem školu, prax a voľný čas? No tak nedá sa povedať, že by mi prax na firme brala z času, lebo reálne čas, ktorý tu strávim, by som inak strávil v škole a myslím si, že rozhodne čas, ktorý strávim tu, je minimálne trojnásobne viac hodnotnejší ako ten na praxi v škole, lebo jednoducho situácie
a práca, ktorú tu robím, sa nedá napodobniť vo vzdelávacom prostredí.